No, takže zdravím vás u nového Let's Play Minecraftu na verzu 1.2.3. Tak toto je diel ako prežiť prvý deň. Tak, ako prvé si treba naťažiť pár dreva rukou, no. Stačilo by tak 10-15 dreva na začiatok. Oj, lag. Nečudujte sa, ale budem tu mať menšie lagy, lebo toto je taký komp svetový. Ešte naťažím pár. Je to trošku pomalé, ale všetko sa dá zvládnuť. No takže zrobíme si to na wooden planks. Všetko. No máme akurát stack. No, takže v prvom rade si spravte crafting table. A nerobte si hneď drevenú sekeru alebo lopatu, stačí krompáč. Spravíme si paličky. A spravíme si drevený krompáč. No, podkopeme sa pod zem a tam naťažíme pár cobblestone. To stačí úplne, že fakt trošku. Tak, koľko? 10, tiež 10-15 na nejakú sekeru, lopatku. A v tejto novej verzii je, že úplne dobrá vec, že môžete po stromoch liesť po tých lianách, ale to vám ukážem neskôr. No, počkajte. Tak, máme 6 hliny. No, akurát. No. Teraz si vyrobíme sekeru. Tu som videl jablčko. Si dobereme. Sa zíde. No, toto si odložíme. Ak chcete, môžete si zobrať crafting table, ak chcete šetriť alebo nie. No. Teraz si naťažíme pár dreva na ubytovanie. A proste, keď nechcete zombíkov, hrajte na peaceful, aby ste to mali ľahšie. To je ešte málo. No. To by mohlo aj stačiť. Takže zrobíme si z toho ďalšie wooden planky. Z tohto. A postavíme si menšiu chatrč. Mne tak spawnulo pekne. To bude úplne, že pidi. A v ďalších dielach vám ukážem nejaké vychytávky z tohto, proste novinky. Sa bojím, že dojde drevo.
To skúsim dáko. Áno. Tma. Si spravíme dvere, položíme si tu crafting table, zrobíme si dvere. Hezky. No, takže. A dobré je proste nájsť ovce, a ja ich vidím. Nahodíme speeda. Proste zabite pár oviec, aby ste mali kožušinu na posteľ. A bude noc. O, poď sem. O, zoberiem sekerku. A dám jej po hlave. Poď sem. O, máme jednu kožušinu. Proste, keď budete mať nožnice, z nej padnú 3, dakedy 2, dakedy 4. A v tejto verzii je novinka, že sú tu úplne také veľké stromy a oni sa nachádzajú v džungli. Poď sem. To je nová zabíjačka. Dobre. Pôjdeme domov. Zrobíme si posteľ. Myslím, že sa takto robí. No, super. No, dobre. Tak, zrobíme si túto bedničku. Laglo mi to, pardon, ale... No, super. Sorry, ale mám proste lagy. To môže byť aj nejaký stolík. No, tam si uložím pár vecí. A idem minúť túto sekerku. Jaj. No, dobre. Tak, dúfam, že sa vám tento diel páčil a ak dáte odber, tak natočím ďalšie diely. A bude v tom tie vychytávky, čo som vravel, nejaké texture packy a také. A možno dám aj tvorbu serveru cez Hamachi. Dobre, tak vďaka a chcete, tak píšte to tam dole. Tak zatiaľ čus.